Ahoj, tuto je LPS Vanča a niektorým sa toto video bude páčiť a niektorým nie, ale končím. Keď chcete vedieť dôvod, tak končí Vanča 03 a ja som jej napísala. Keď ona skončí, tak aj ja. Takže končím. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, keď nie, dislike a keď chcete mi hovoriť, nech nekončím, tak mi píšte komentáre. Pre mňa za mňa dávajte preč aj odbery, pre mňa za mňa dávajte aj odbery, mne je to jedno, ja už nebudem natáčať. Bola s vami LPS Vanča a naposledy čus, bus, autobus, osťal si bus.